Ahojte ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Pôjdem do mesta Poprad a pozrime sa, aké tam sú ozdoby. Auto odchádza. Som červený jak paprika a teraz držím okolo, takže my sa idem pozrieť do toho Popradu. Tak užívajte video. Ja už to vidím, ale ešte to nebudem ukazovať. Potom to všetko uvidíte. Je to vážne pekné. Proste super. Proste páči sa mi to strašne. Takže tak. A chvíľu som bude tam moja kamarátka, takže počkáme a bude som. Ukazujem to o 3, 2, 1. No nie je to nádhera. A to ešte sem sú iné ozdoby. Hej, toto máme iba začiatok. Ešte sem máme ozdoby. Aj tu máme na každej lampe, na každom stĺpe ozdoby. Hej, a je to proste krása. Normálne to až nevidno, čo to je, že to normálne takto svietí na kamere. Sem toto je koč a tam sú kone a toto tu je vianočný stromček. A tam je ďalší vianočný stromček a tam sú všetky ozdobené stromčeky, takže toto je... A nie je sníh, ale pozerajte, tam máme 2024, nebudem ukazovať na cudzích ľudí, nemám na to povolenie, ale dám aj fotky. Takže tu máme ďalšiu výzdobu 2024, sa mi to páči. Čo mi to hovorí mamka, nebudem to točiť, neboj sa. Páči sa mi to strašne. Vidíte, proste to je proste super. Cez tú nulu sa dá prekátať, takže pôjdeme tam, odfotíme sa. Takže idem na to. Idem sa odfotiť. To je proste svetelné mesto, pozerajte, tam svietí. Tieto svetielka sa nám svieti, toto svetielka, toto je asi celý stromček vianočný. Neviem, kde moje tarčeky, možno, že zajtra príde Ježiško vnese. Takže tak. Proste krása, páči sa mi to. A máme samozrejme trhy, takže si budeme dať čo kúpiť. Typicky ja cez Vianoce. Takže ešte ideme sa pozrieť tam na auto, auto normálne. Počkajte, ja to skúsim tak priblížiť, že uvidíme auto. Pozrieme sa povoziť, pôjdeme do Viedne. Či pôjdeme tady do Viedne? Tým ausičkom, tam chrobákom na vianočné trhy na punč. Však, no, tak. Keď budeš šoferovať, ja si dám aj punč. No, dobre. Takže, proste krása. No, páči sa mi to. 4 adventné sviečky by to asi malo nazorňovať. Proste krása. Krása, ešte kostolík. Pritom to je úplne... Takže chrobák. Pôjdeme. Chrobák, no. Takže... Na toto ja určite pôjde, ale proste pozerajte, to je tam pekné. Normálne ulička. Normálne tichá noc. A to je úplne super. A proste sú trhy. Si pôjdem na čo povedať, takže si pôjdem na čo kúpiť. Super, proste super. Odfotiť do poštovej schránky. No naozaj! Hej, aká si tu fajná. Lili, ty už som prišla pozdrav do videa. Ahojte. Tak ideme na to. Čo? Počkaj, fotiť sa. Takže ľudia, ideme na trhy s mojou kamarátkou. Ahojte. Takže... Ale je sa proste veľa ľudí a ja sa idem pozrieť na tie trhy. Takže tak. Takže ľudia, sa máme veľa stánkov. A bude to veľmi náročné sa to všetko prejsť, lebo to má možno 1 kilometr a to je toľko veľa. Možno aj 2. Čo si kúpila, Lili? Mne to dal zadarmo Ujo. Zadarmo Ujo? Striko? Nie, no dobre. aj Zámko mi dal. Hej? Dobre. Aj Leo mi ponúkal, ale on sa tak srývia. Čo? Mamka, môže si aj jedno dať? Mamka, môže si aj jedno kúpiť? Takže tak. Som obchodík, super.
priatelia, takže dneska sme si kúpili horkú čokoládu. Horkú. Mieli si kúpovať marshmallowny a so šľahačkou. Ja som si kúpil iba so šľahačkou. Ja nechutia marshmallowny. Prepačujem. Akože dám si, ale stále, lebo... Ale je to dobré. Ráno do 19:30. To treba byť útel, akože počasie. Ale moc horúce. Moc horké. Ja bude jaká čokoláda Figaro. Dobre, takže keď to dajeme, ideme na ďalšie ozdoby. Tak toto je krása. Toto je krása, proste super. No. Pozerajte, to máte guľu. No je ani normálne. Zerajte, že sa labila, ono je normálne žltá. Svetelka, zerajte. Úplne super. Hlavne okolo toho kostolu. To je úplne pekné. Ja sa potom dám ešte hot dog. Lebo tá horúca čokoláda mi veľmi nechutila. Nebola super. Toto pekne vyzerá, tak pôjdeme aj tam. Toto tu je normálne lúka 100%. Však lúka 100%. No. Pozri, tam sú hore ešte. Ja idem za tam. To je také... Vidíte, čo tam je? Tam je pobradský znak, tam je aniel a tam je taký oblúk, most, povedzme. Proste pekné. Pekné. Som si kúpil ten hot dog a ja to s vami lúčim, lebo toto je koniec, ja potom pôjdem domov. Tak zatiaľ čau.